Mali ste vážnu dopravnú nehodu? Vaše vozidlo môže mať pozastavenú prevádzku. A možno o tom aj neviete. Čo to znamená? Že vozidlo nie je spôsobilé jazdiť v premávke. A kedy k tomu dochádza? Pri poškodení hlavných bezpečnostných prvkov vozidla. To sú brzdy, riadenie, airbagy, deformačné zóny vozidla a zavesenie kolies. Pozastavenie môže vzniknúť na základe údajov od polície pri nehode alebo v prípade nespôsobilosti vozidla na STK alebo EK. Chcel by som podotknúť, že RPZB prevádzku vozidla nepozastavuje, ale vie vám ukázať, či vaše vozidlo má alebo nemá pozastavenú prevádzku. A to bezplatne behom pár sekúnd. Zadaním evidenčného čísla alebo VIN si viete overiť, či vaše vozidlo má alebo nemá pozastavenú prevádzku. Pre opravu vozidla si môžete zvoliť autorizovaný alebo neautorizovaný servis, ktorý pri oprave postupuje na základe manuálu výrobcu. Následne s vozidlom navštívite stanicu technickej kontroly. Po absolvovaní kontroly vám ten príznak o pozastavení prevádzky bude zrušený spravidla do 48 hodín. Mnohí sa o tom dozvedia príliš neskoro, či už počas kontroly alebo pri predaji vozidla. Neriskujte a overte si stav vášho vozidla oveľa skôr na www.rpzv.sk.